Takže prajem vám krásny deň. Natočíme videjko jedno. Dostalo sa mi do rúk taká správa od úradu komisár pre deti Jozef Mikloško. Predtým bol veľký šéf Úsmev ako dar. A Úsmev ako dar vytváral transformáciu detských domovov na centra pre deti a rodiny. Čiže priamo tento detský ombudsman je zodpovedný za to, aký bordel a čo vlastne z detských domovov transformoval. Čiže celý tento problém deti rodia deti, úmrtia detí a všetko je jeho výsledok práce. Preto dostal záslužnú prácu, aby sa stal detský ombudsman, dosadili ho tam, hej, aby si urobil krásny dôchodok. No ale poďme k tomu. Dňa 26. až 29. septembra 24 sa v Ružomberku v rekreačnom zariadení stretli ľudia ako on, úrad komisára, Úsmev ako dar a spriaznených neziskoviek, Úsmev ako dar a jasne, že dosadení neziskovkári alebo neziskovkárky z ústredia práce a ministerstva práce, sociálnej veci, rodiny. Vieme, ako sa to tam obsadzovalo. Hej. Diskusia bola zameraná, ako pomôcť deťom úspešne sa zaradiť do spoločnosti po odchode z náhradnej starostlivosti. Áno, Mikloško, to, čo je, a že deti sa nevedia zaradiť do spoločnosti, je tvoje dielo. Tvoje, Mikloško. Nikoho iného. Ty si vytvoril tú transformáciu a zlikvidovanie celého procesu pedagogicko-výchovného procesu v detských domovoch. Pretransformoval si to do nejakých centier, kde vzniklo presne tento bordel, ktorý tu je. Kde sa ústredie práce tvári, že všetko je v poriadku. Pritom verím, že niektorí tí ľudia na ústredí práce veľmi dobre vedia, že problematika detských domovov po novom, po mikloškovsky, ja to hovorím po mikloškovsky, sú to centrá. Čiže už aj tým deťom zobrali ten domov. Lebo dali to len centra. Centrum je to, že niekde prídem, je tam nejaké centrum zábavy, centrum kultúry, centrum niečo, prídem tam na chvíľku a idem preč. Presne takto to je postavené, pán Mikloško. Čiže ty sa nediv, že deti sa nevedia prispôsobiť. Hej? A ako to zvládnuť? Dá si tu, že tragédia, pri ktorej 19-ročná chovankyňa prišla o život priamo v centre pre deti v Trenčíne Zlatovciach. Láskavo, pán Mikloško, nepoužívate názov detské mestečko, vy ste ho zrušili. Detské mestečko Trenčín Zlatovce sa môže používať už iba v súvislosti s národnou kultúrnou pamiatkou. Ale ty ho nepoužívať, ty si to zlikvidoval. Ty si to zlikvidoval s Radičovou. Čiže ty tam nemáš už čo vlastne okolo toho detského mestečka ani rozprávať. Za chvíľku poviem, prečo ho zlikvidovali. Hej. A oni tam vlastne hľadali pri tejto rekreačno-zábavnej činnosti, hľadali s deťmi z detských centier, alebo vlastne z centier, lebo tam dieťa sa nikdy nespomína, z centier pre deti a rodiny, tak hľadali riešenie. Hej. On sa pýtal týchto detí. On sa pýta detí. Áno, aj to je forma určitá, ale kde máš, Mikloško, odborníkov? Ja myslím, že k tejto problematike by sa mali začlenenie detí z týchto centier alebo postavených z detských domov by sa mali vyjadrovať odborníci, pedagogici, vychovatelia, psychológovia, psychiatri, možno aj nejakí tí farári a podobné, hej, čo prichádzajú do kontaktu takto s deťmi. Hovorím, celé si to vytvoril ty, toto, čo tu je tento marazmus, je to tvoje, lebo ty si dal len práva detí, ale povinnosti žiadne. Transformáciu si vykonával ty. Ty si vytvoril tento systém. My, keď bublujeme od roku 2011, nikto nás nepočúva. Nikto nás nepočúva, hej, proste všetci to majú, všetky politické strany, celým spektrom. Nikto to nepočúva, zakrývajú oči pred tým a keď už je nejaký prúser, tak všetko hádžu, aby sa Mikloško vyjadril. Čiže vy vlastne páchateľovi dávate, aby sa vyvinil, alebo aby to proste nejak ukecal. To, čo je teraz v tých centrách a to, čo vzniklo ešte raz, je dielom pána Mikloška, ktorého hodili na funkciu, aby si urobil krásny dôchodok. Hej, pána Mikloška. Mikloško vytváral transformáciu. Za to bol veľakrát odmenený, aký je dobrý, hej, ale pritom zlikvidoval celý funkčný systém detských domovov. On zlikvidoval. Idem k tvojim bodom. Vzťahy a vzťahová väzba.
No, vzťahy a vzťahová väzba bola zlikvidovaná, pretože vzťahy a vzťahovú väzbu sme mohli dávať akurát tak naozaj v tom pôvodnom detskom mestečku do roku 2000, kde sa o deti starala manželská dvojica, kde tie vzťahové väzby vznikali prirodzené ako prirodzená rodina. Áno, boli sme od malička pripravovaní k tomu, že nebudem tam na veky, ale proste dovrším nejaký vek, dovrším vzdelanie a pôjdem pripravený do života, s čím mi ešte vlastne detské mestečko dopomáhalo, že sa do roku 92 sa odchádzalo tak, že každé dieťa odchádzajúceho z detského domova dostávalo nejaký byt, dostávalo stabilnú prácu. Potom sa to zrušilo, lebo demokracia to nepotrebovala. A začal sa do toho starať Open Society, kde to zakladala Radičová a Mikloško. Takže vzťahová väzba. Ty si to dal priamo do transformácie, že profirodičia sa nesmú citovo viazať na deti, deti sa nesmú citovo viazať na profirodičov. O profirodičoch to nebudem rozoberať, je to vymyslené, to je vlastne len dohľad. Je to detašované pracovisko centra pre deti, že tie deti nie sú v tom centre, ale sú na detašovanom pracovisku, ale na určitú dobu a nesmú sa citovo viazať. Ako náhle sa citovo začne viazať dieťa na profil rodičov alebo profil rodiča, je automaticky odobrané a týmto je dané zase ďalšie dieťa. A opačne, keď to je. Čiže ty tu nerozprávaj o vzťahoch a vzťahovej väzbe, pretože ty si ju zlikvidoval, zničil a priamo ste si to dali do zákona, do nariadení, že sa nesmie nikto citovo viazať. Potom sa nedivte, že vám tu vyrastajú bludné duše, neposlušné deti, trucujúce deti, vzdorujúce deti, hej, pretože oni nevidia vôbec žiaden vzor rodiny. Ani profil rodičovstvo nie je rodina. Je to len detašované pracovisko centra pre deti. Ty to hovoríš, že vychovatelia majú najväčší vplyv, no už to není vychovatelia, pretože už pedagógovia nemusia byť vychovatelia, už stačí, že ho pasujete v úvodzovkách na nejakom kurze a stanovíte ho za dohľadcu nad tým, čo sa tam deje, hej, aby deti nezapálili to centrum alebo detašované pracovisko centra. Finančná gramotnosť. No, finančnú gramotnosť ty ani nemôžeš učiť deti, pretože ty si zakázal akékoľvek práce, akúkoľvek činnosť. Jediná činnosť detí v centrách je mať mobil alebo počítač, mať prístup na Wi-Fi a to je jediná ich činnosť. Všetku činnosť, čo sa týka finančnej gramotnosti, vykonáva chyžna a ten dohľad. Hej. My keď sme vyrastali v detskom mestečku v pôvodnom, my sme sa plne zapájali do celej činnosti ako rodina. Chodili sme na nákupy, kde nám vysvetľovali, čo stojí, kde treba čo kúpiť, kde treba ísť, aby sa to dalo kúpiť, zohnať. Veľa sme si vypestovali, hej, na záhradkách, mali sme aj vlastné záhradky, každá tá rodina, plus ešte sme mali veľké role a plus ešte sme aj od družstevníkov dostávali, hej, ovoce, chodili sme na zber všelijakého ovocia, čerešne, jablká, hrušky, slivky, jahody a podobné. To dneska neexistuje, pretože pán Mikloško prehlásil, že to je zotročovanie detí. Čiže deti v týchto centrách si ani nechystajú raňajky, obedy, nič. Proste to nerobia až do určitého veku, do 15-16 rokov. Im to všetko robí táto obsluha chyžna. Čiže finančnú gramotnosť, oni s peniazmi neprichádzajú do styku, ani nevedia, čo to je nakúpiť, vedieť rozdeliť peniaze a podobné. My sme sa to učili od narodenia, hej, alebo relatívne, keď sme tam boli v tom detskom mestečku. Dneska už sa to neučí, dneska na to majú veškerú obsluhu a servis, tým pádom tí deti sa nemôžu naučiť. Psychická podpora a sebarozvoj. No, keďže žiadne činnosti v tých detských centrách už dneska nie sú, snažia sa zbaviť, z detí urobili, neviem, jak to tak slušne nazvať, proste deti, ktoré nie sú schopné ísť do základnej školy klasickej a dávajú ich na osobitnú, len aby sa nemuseli starať, lebo jasne, že tam netreba vychovávať, vzdelávať. Oni proste tou školou prejdú hrabu, lebo sa nemusia ani nič učiť. Hej. Takže naozaj väčšia časť navštevujem také školy. Pritom podľa všetkého aj preskúmania predošlej Tomanovej, ktorá tam bola na tom úrade, zistila, že naozaj tie deti, veľké percento by mohlo byť v klasickej základnej škole, ale pre to centrum je výhodnejšie ich mať v tej osobitnej škole, sa to volá, kedy rozprávalo, hej, bez starosti.
Psychická podpora. No, psychológov už máte dneska veľmi málo, odborníkov na detskú psychológiu, pretože za ten nízky peniaz nepôjdu robiť do týchto centier a aj za ten prístup. Viete, keď by ste čokoľvek chceli presadiť, bránia vám v tom všelijaké nariadenia a príkazy pána Mikloška a obdobných nadácií a ústredia práce. Takže by som povedal, že dneska tí psychológovia sú tam len pro forma, lebo tabulkovo tam musia byť a majú to veľmi ťažké pracovať s deťmi, ktoré sú už od umiestnenia v tomto centre, v týchto centrách vedené k tomu, mať nedôveru k všetkému, čo sa okolo nich hýbe, jedinú dôveru mať k mobilnému telefónu a k Wi-Fi. Hej. Vy musíte ucelenie od malička musíte vychovávať, vzdelávať dieťa. Ináč môžete tam dať akéhokoľvek psychológa, neurobi tam nič. Osamostatňovanie a praktické zručnosti. To už som tu spomenul. Praktické zručnosti nemajú kde chytiť, nakoľko majú full service, nemusia nič robiť, oni nemusia ani do práčky dať nachystať prádlo, raňajky chystať, naliať si džús do pohárov, nemusia proste nič robiť, majú full service. Čiže praktické zručnosti nemajú kde chytiť. A tá činnosť v tých centrách nie je žiadna, to je len dohľad. Osamostatňovanie. My sme boli vedení k osamostatňovaniu už od malička, hej. Mali sme tam starších, lebo v tej rodinnej bunke sme boli od 3 rokov do 19-18, pokiaľ neskončili školy. Čiže my sme mali vlastne takú ucelenú rodinu, celé spektrum detí, vekové spektrum detí, že tí mali sme videli, hej, alebo tí starší sa o nás starali, videli sme činnosti podobné, absorbovali sme to, hej, a vedeli sme, že keď my budeme starší, budeme robiť takisto tie činnosti. To sú základné činnosti, poupratovať, oprať, ísť na záhradku, postarať sa o záhradku, ísť na chovateľstvo, postarať sa zobrať vajíčka, postarať sa o tie zvieratka, prísť domov, urobiť raňajky niečo a ísť sa potom zabávať a podobné. Toto dneska v tých centrách chýba. Hej? To tam nie je, čiže nemajú kde tie zručnosti ani osamostatnenie nájsť. Nevedú ich k tomu. Mikloško robí, to je vlastne ešte jeho tá transformácia, že všelijaké neziskovky prídu, keď dieťa má 15-16 rokov, urobia nejaké dvojhodinové nejaké sedenie, tam im to rozprávajú, že čo sú to peniaze, čo je to bankomatová karta, ako s tými peniazmi treba narábať. Zabúdajú im tam povedať, že keď chcú mať peniaze a bankomatovú kartu, že musia byť aj vzdelaní, vychovaní a musia aj pracovať. To im tam zabúdajú povedať. Čiže tým pádom osamostatnenie je nula. Keďže nemajú ani základné návyky. Rodinné návyky, no to osamostatnenie je ťažké. Preto to podľa mňa ani tá dievčina nezvládla, pretože bola stále vedená len v nejakej ilúzii, v nejakom vykreslovaní krásneho sveta, ako všetci tieto deti čakajú vonku, jak oni sa tam budú mať tie deti dobre. Nie, vy to máte ešte horšie, než my odchádzali. Potom tu je, že pracovná osobnostná gramotnosť. No ja som to teraz všetko vlastne zhrnul, hej, že oni nemajú odkiaľ, pretože pedagogika, výchova, vzdelanie bolo vyňaté, to je to Mikloškové, bolo to vyňaté z procesu detských domov, teraz z centier a je tam vlastne len to sociálne dané, hej. Čiže full service, celý život, alebo relatívne do tých 18 rokov, len tie deti krmia, hej, to je ako rozprávka o Jankovi a Marienke, hej, celý život ich krmia, dávajú im sladkosti, hej, a potom ich vlastne upália v 18. A to doslovne ich ľudia upália, pretože si naozaj zoberme, že oni majú full service tie deti, oni vlastne pri dosiahnutí veku 18 rokov sú nevzdelaní, lebo veľké percento, to vám nikto nedá von, lebo to zase dávajú pod zákon ochrana detí. Kurva, ale čísla, štatistika, nie je ochrana detí. Dajte štatistické čísla, koľko tých detí dneska z centier dokončujú základnú školu v 18. Alebo dokončia aj základnú školu, ale dieťa povie, že nechce sa vzdelávať, tak neprinútia ho k tomu. Tak vlastne do 18 sedí v tom centre, hrá sa na mobile, možno sa túla po okolí, ne, a v 18 potom vyjde úplne nepripravené to dieťa do života. Pretože naozaj on celú tú epochu v tom centre nemusel žiadnu činnosť robiť. V klasickej rodine u mne malé 5-ročná, mám dcerku,
rokov. Ona, pozor, ja sa normálne veľakrát divím, preboha, ona kde videla niektoré veci, lebo ona ide sama pomôže, sama ide urobiť, že chce, niekedy ja musím brzdiť, halo Nataška, to ešte nie je činnosť pre teba, môžeš sa pozerať, ale ešte nesnáš sa to robiť. Ale to dieťa sa od malička tými vzormi, že má niekoho, sleduje a má vzory, pretože nielen odo mňa sa učila aj od okolia, zo škôlky, z iných vecí. Ale toto týmto deťom chýba, pretože sa nemajú odkiaľ učiť. Preto hovorím, najväčšia chyba je transformácia, ktorú vykonal Mikloško a odborníci jeho zo svätej Alžbety a podobne. To nie sú vysoké školy. To nie sú. To je len liaheň, za peniaze si urob titul a nevedia nič. Oni nevedia nič. To je presne výsledok tohoto. Vyhodili fakt z procesu detské domovy výchovu, pedagogiku, vzdelanie. My keď sme tam boli, tak nám bolo stále štepované. Vzdelaj sa, ak môžeš čo najvyššie, a tá výchova tam bola naozaj kvalitná. Ako v klasickej rodine, pretože je jasné, že máte také dieťa, nie sme roboti, že všetci sme rovnakí. Ale snaží sa nám štiepiť to, aby sme, keď vyjdeme von, nespoliehať sa na úsmev ako dar, nespoliehať sa na neviem aké okolie, na sociálku, na štát. Štát vám nikdy v živote nepomôže a úsmev ako dar a títo vám už duplom nepomôžu. Že sa musíte spoliehať sám na seba. A musíte byť odolní, musíte vedieť už priamo v tom detskom domove, že keď padnete dole, ako sa z toho dostať. Ale vy keď tie činnosti viete, už ich máte tuto v hlave, také automatické, všetky tie činnosti, čo sa týka rodín, tak je vám ľahké sa začleniť. Takže ja by som to aj ukončil takto. Mikloško, toto, čo sa stalo v tom detskom mestečku alebo v tom centre v Zlatovciach, je všetko tvoje. To sú tvoje následky. A deti rodia deti a podobne. Všetko, celý tento systém si vytvoril ty. Takže nemážme si tu nejaké, že niečo funguje, nefunguje. Nefunguje a toto sú vlastne následky toho. A veľmi veľa o tom ľudia nevieme, pretože všetko utajujú.